Zdravím vás, ja som Martin a vítam vás pri mojom ďalšom videu Ja versus kamera. Dnes chcem vyskúšať niečo nové, niečo čo som ale chcel vyskúšať už veľmi dávno. A tým dávno myslím nie týždeň alebo dva dozadu, ale už v podstate roky pred tým, ako nejaká výzva vôbec existovala. A tým je, chcel by som porozprávať na kameru o niečom, čo som sa v živote naučil. Je to pre mňa taká vysoká forma odovzdávania niečoho. Videli ste, že už som sa snažil odovzdávať nejaké svoje znalosti, čo sa týka vystupovania alebo rečnenia na verejnosti. No a v tomto videu by som sa chcel zamerať na také moje životné múdra, ktoré si už veľmi dlhý čas píšem do takejto krásnej malej knižky. A vždycky, keď nájdem niečo, čo mi sedí, funguje alebo dáva zmysel, tak sa snažím to nejako správne zaznamenať. No a rád by som tieto znalosti teraz zdieľal ďalej, takže budem veľmi rád, keď mi napíšete, že či sa vám to páči, prípadne čo si myslíte o takomto type videí. Poznáte hru Človečina? Je to perfektná hra, ktorá pozostáva z iba jednoduchých kartičiek, na ktorých sú otázky, ktoré si v nejakej skupine ľudí zodpovedáte. A častokrát sú také, myslím si, že asi všetky sú také, ktoré by ste sa bežne ľudí nepýtali. A minule mi prišla jedna, ktorá ma inšpirovala k dnešnej téme. Bola to otázka, ako vnímam sebavedomie a ako vnímam sebaistotu. Je to niečo, čo som nikdy predtým nejako nerozoberal, mal som tie slova postavené úplne rovnako, ale keď mi tá otázka prišla, tak som si to tak rozdelil, že sebavedomie znamená vedomí si byť seba. Takže sebavedomie je taký základný kameň našej osobnosti, ktorý nám dáva možnosť uvedomiť si, že máme nejakú hodnotu na základe toho, že existujeme. Nemusíme nič vykonať na to, aby sme mali sebavedomie. Sebavedomie by malo byť prirodzene dané tým, že sme. A nie niečím, že by sme niečo dosiahli alebo boli nejaký, šikovní v niečom. Proste sebavedomie znamená, že som si vedomý samého seba a tým pádom mám nejaký hlas v tomto celom a mám hodnotu. To je pre mňa sebavedomie. No a sebaistota, tu už som trošku išiel ďalej, pretože to znamená byť si istý sebou a istý si môžeme byť tým, čo poznáme. Takže sebaistota, myslím, už trošku pracuje s tým, že ako dobre poznáme seba a v čom si vieme byť istí. Napríklad, keď je niekto športovec, tak si môže byť istý, že dokáže, utekať ďaleko a rýchlo. Alebo dokáže dobre pracovať s loptou. No a to je pre mňa taká sebaistota, to znamená, že taká nadstavba sebavedomia, už sa to neodvíja od toho, že som a tým pádom mám nejakú hodnotu, ako keby tú hodnotu 1, ktorá je, že buď 0 neexistujem, alebo 1 existujem, ale už je to taká vyššia hodnota, ktorú získavame tým, že samého seba spoznávame, zistujeme, čoho sme schopní a potom vieme, o ktoré svoje vlastnosti sa dokážeme oprieť v nejakých situáciách, o ktoré nie. To znamená, povedal by som možno príklad situácie, spoločenská udalosť a niekto vie, že vie dobre rozprávať vtipy. A keď rozpráva vtip, tak je si sebaistý pred všetkými. Môže to povedať, nemá vôbec žiadny problém. To je ale iba na zadefinovanie pojmov, ktoré myslím si už zobralo riadny kus, ale tak mám pocit, že dáva to zmysel, verím, že vám to dáva zmysel. A teraz ku mojej knižke. Mám tu jeden záznam, ktorý rozpráva o najhlbšej podstate sebavedomia, alebo najhlbšej esencii. Najhlbšia esencia úprimného sebavedomia spočíva v dôvere, že bez ohľadu na to, čo sa stane, ty budeš v poriadku. Ešte tu máme anglicky. You believe that no matter what, you will be okay. Myslím si, že to ešte trošku lepšie vyjadruje. Čo je zaujímavé, že nehovorí to, že tá situácia nám nejako neuškodí. Nehovorí to o tom, že tá situácia, ktorá nastáva, nezmení náš život. Môže nám zmeniť život docela drasticky. Môže sa stať, že napríklad, odfláknem nejakú prezentáciu a kvôli tomu ma vyhodia z práce a ja musím ísť úplne, že niekde inde. Alebo sa strápnim pred celým mestom až tak, že sa budem musieť odsťahovať do iného mesta. Môžu sa stať naozaj drastické následky nejakých situácií, ale otázka je, že či to unesieme, či to zvládneme. No o tom hovorí toto sebavedomie, že v podstate tá hlboká esencia sebavedomia, takého toho neutíchajúceho a pravého sebavedomia je v tom, že pokiaľ ste postavení pred nejakú situáciu,
tak vy veríte a ste vnútorne presvedčení, že nech vás to akokoľvek ovplyvní, tak to zvládnete. Proste budete v poriadku. Nehovorím, že kompletný, nehovorím, že bez nejakej újmy, nehovorím, že váš život bude rovnaký, ale proste to zvládnete. No a keď si toto uvedomíte, že čo všetko človek je schopný v živote zvládnuť, proste ľudia sú schopní zvládnuť všelijaké druhy útlaku. Pozrite sa iba, do Severnej Kórey alebo do Číny. To je úplne neuveriteľné v niektorých prípadoch. No a preto si myslím, že tá esencia sebavedomia je dobré si uvedomiť, že v tomto pramení a popremýšľať nad tým, ako môže takáto myšlienka náš život zlepšiť. Nechcem tým samozrejme povedať, že treba sa dostávať do ťažkých situácií. Nechcem tým povedať, že ako sa so situáciami vyrovnávať. To vôbec o to tu nejde. Tu ide o to, ako sa pri situáciách cítime a či sa vieme pri situáciách cítiť sebavedome, alebo teda, ako som na začiatku hovoril, vedomý si seba, vedomý si toho, že som bytosť, ktorá existuje a tým, že existuje, má hodnotu 1 oproti hodnote 0, keby neexistovala a má hodnotu rovnako ako hoci ktorá ďalšia iná bytosť. To je podľa môjho názoru esencia úprimného a zdravého sebavedomia. Nakoniec ale chcem ešte dodať, že toto je môj názor, môže byť chybný, môže byť neúplný, zatiaľ som ja v živote prišiel na toto a preto by som rád povedal, pokiaľ vám to sedí, super, príjmite to a zakomponujte to do svojho života. A pokiaľ vám to nesedí, tak nad tým porozmýšľajte. A porozmýšľajte, čo vlastne sebavedomie znamená pre vás. A kde možno podľa vás pramení. Nemusíte to hovoriť mne, pretože ja mám svoju cestu a ja hľadám svoje odpovede, ale je zaujímavé, takisto ako v tej hre Človečina, dostať niekedy otázku, na ktorú není jednoduché odpovedať a nájsť tú odpoveď sám pre seba. Takže toľko odo mňa, ja som Martin, verím, že sa vám video páčilo a vidíme sa zajtra. Čaute.